Na chladnému letu turisti na históriu nezanevereli. Takmer 13-percentný náraz návštevnosti hovorí za všetko. Ja zo svojho pohľadu sezónu hodnotím ako veľmi pozitívnu. Musím povedať, že sme len a len milo prekvapení, pretože náraz návštevníkov je o 11 tisíc. Hrad Alej z Kanzen si prišlo pozrieť mnoho ľudí z ďaleka i z blízka. Najpočetnejšiu skupinu však tvorili Slováci. Do konca augusta sme zaznamenali náraz návštevnosti oproti roku 2010 o 12 Evidujeme národnosti Slovensku, Polsku, Česku a ostatných návštevníkov prevažne hovoriacich anglicky, nemecky, rusky a francúzsky. Okrem z prievodných podujatí, animačných programov, sokuliarských vystúpení či hradný muzikál sa múzenici snažili pripraviť aj novinky. Tento rok sme naozaj otvárali sezónu veľmi zaujímavou expozíciou, pretože sme ju venovali šľachtickému rodu Rajs. Tí vlastnili Ľubovňanský hrad v 19. storočí. A dodnes udržiavame skvelé kontakty s potomkom po meči, Ďorďom Lublovárim, ktorý podaroval aj tento skvelý obraz. Je to vlastne maľba významného spiskeho maliara Williama Forbergera. Je z polovičky 19. storočia a zobrazuje ľubovňanský hrad s jeho podhradím. Ani ohradné podujacia nebola núdza. Celkovo pre verejnosť bolo 16 podujatí. Takisto sme tam spolupracovali aj s poľskými inštitúciami. Ďalej naše podujatia, ktoré sme organizovali, boli určené pre základné školy. Takisto na hrade prebiehali výstavy. Sezóna dominanty mesta skončila v septembri. Počas jej šiestich mesiacov tvorilo rady pred bránami Ľubovnianského múzea viac ako 90 tisíc návštevníkov.